Jakým způsobem přemýšlíte nad choreografií? No ja mám niekedy pocit, že ten proces vymýšľania tej témy a hľadania hudby je koľkokrát ešte dlhší a náročnejší ako potom tá samotná príprava, že mi príde ako pre mňa osobne, že najťažšie je začať a s niečím prísť, že potom keď už ma niečo nadchne a už to ide tak ako keby samo, len teda na začiatku je to určite také najnáročnejšie. A teda ja osobne si tak skôr počúvam nejaké pesničky, dám tam nejakú emóciu, ktorú mi to dá. Takže vlastne inspiruje tá hudba prvotne, když to tak vezmem. Keď sa tak nad tým zamyslím, asi hej, že málo kedy je to o tom, že viem presne, lebo príde mi ťažké, že keď si poviem, že chcem toto a nájsť k tomu vhodnú hudbu. A väčšinou aj možno mám nejaký nápad, ktorý ale sa potom teda nejakým spôsobom vyvinie a koľkokrát je z toho aj niečo potom úplne iné, ako som pôvodne chcela, lebo ten proces toho vymýšľania niekam tú tému posunie inde zase. A to je za mňa taký ten tvorivý, kreatívny proces.